Vážení diváci, vítajte pri pozeraní relácie s vami a pre vás, ktorá dnes bude hlavne venovaná kultúrnym podujatiam. V týždni za nami prebiehal Belehradský knižný veľtrh. Na budúci týždeň v Starej Pazove sa začína divadelný Vavrin, čiže prehliadka ochotníckej divadelnej tvorby Slovákov vo Vojvodine a počas minulého víkendu v Starej Pazove bol celovečerný koncert detských hanečných skupín spolku Janka Čmelíka. No na začiatku však venujme sa poľnohospodárstvu. Napriek tomu, že sa kampanie cukrovej repy začala ešte začiatkom mesiaca, mnohí výrobcovia sa neponáhľali s nádejou, že sa zvýši digestia, totiž obsah cukru v koreni porovnaní s minulým rokom, keď vo Vojvožine bolo cukrovou repou obsiatých okolo 70 tisíc hektárov, v tomto roku je to aj menej od 40 tisíc. Aj v staropozovskej obci, ktorá bola jedným z najväčších výrobcov cukrovej repy, polia s touto kráľovnou poľnohospodárských kultúr sú zmenšené takmer o polovicu. Zostali varilem ako by povedal Pazovský, ale aj tí tračia voľu. a i nađe i do sejbicu repi. Za ovima je všetko menje a menje. Plohi po cukrovo repu porovnaju s minulim rokom su istotnje 40-50% menšije hotari starej pazove. A stara pazova je jedan z najvećih, najvećih virobcov cukrove repe v našem štaće. takže môžeme potom si len zamyslieť, aká je situácia v iných krajach. Aká je momentálna cena? Cena momentálna je 32 euro centy, čo je pre nás neprajná. Neopravdáva e, výrobu. Malá je, totiž malá je. Ktorá by bola tá reálna? Reálna cena 5 dinárov mala by bi byť bez toho minto, by cukrovej repe, pravde podobne. On e, na sledovnom roku istotne po rozprávkach, aj po kontaktach istotne budú ešte menšie plochy zasiate ako tohto roku. A je možno, možno ďalej vás nádej, že cukrovary zvýšia cenu cukrovej repy vzhľadom na to, že ponuka bude menšia? A my sme e, I'm going to stove idea of it. Cukrovu rep, a cucrowa repa je jedna z zakladnih kultur u našem polu gospodarství. Ale máme dojem Aj naprijed temu, že su plochi po cukru repu u 40-50% menši. porovna je s vanjajšim rokom, a kod da cukrovarom nje repa, čo nje može me pohopić, njema zdrave logike. V tomto roku menšije su aj vinosi, aj digestija. Po rezultatah kolegov, ktori už vibrali cukrovu repu, nije niš obet, ništ nie sljubuje. Nije niš vizera ljepše od vlanji. Uh, aj naj, napriek uh, pekného leta, točiš uh, žarlivého leta, keď sa začalo s uh, vyberaním cukrovej repy, digestie boli neverujúce od 2 na 3 na 14 čo je nepojmlivo. A prínosy sú o 20-30 percent menšie uh, v porovnaní s minulým aj pred minulým rokom. Koľko je tá digestia potom nižšia, ak zoberieme nejaký priemer? Alebo... Pa, e, digestia jus je 16 A ak vravíme, že je 13, 14 a ak vám len jedno poviem, že 1 digestii nosí 6,77 e, percent nečistoty, takže to je potom pre nás veľký veliki odbitok. Gveznjem je 3% digestiji, to je skoro 20% nečistosti, a i nečistost je okolo 20%, to je kad spočitamo 40% repi, a bi bolo što nam zoberje cukrovar. Odpočitao cenimo? Odpočitao ceni, ano. Aký bude konečný výpočet zostáva vidieť, ako aj to, čo bude s lebo niektoré momentálne nerobia. Na budúci piatok v starej pazove sa začne divadelný vávrin, teda prehliadka Slovenskej ochotníckej divadelnej tvorby. Stará Pazová vždy býva dobrou hostiteľkou, ako to bude v tomto roku. Uvidíme a práve o tom, ako prebiehajú prípravy, aká je tohtoročná produkcia a čo všetko možno očakávať na tohtoročnej prehliadke. Porozprávame sa s Miroslavom Kožíkom, koordinátorom tohtoročného Vavrínu. Vítej v štúdiu. Ďakujem. Ako prebiehajú prípravy? Máme ešte týždeň. No tak už je pomaly všetko pri konci. Vlastne je to už tým, ktorý funguje dlhší dlhšiu dobu spolu, tak proste každý vie, čo má robiť, prečo má robiť a kedy má robiť. Tak e, generálne môžeme povedať, že sme spokojní s prípravami, už sú to finálne tlače iba e, také drobnosti, ktoré ešte máme zdokonaliť a že by ten festival vlastne mohol aj, aj začať. Teda nie iba ty, je tu celý tím za podpory aj Národnostnej rady, aj jednoducho tie organizačné veci, keby sme len počuli, kto aj, pravi, je, kto tra, je kto? Pra, pravi tak, je, je to celý tím vlastne aj v rámci nášho spolku, je to vyše 20 ľudí, ktorí, ktorí spolu so mnou pracujú na, na, na tomto festivale. Samozrejme, za pomoci Národnostnej rady, Slovenskej Národnostnej menšiny, Ústavu pre kultúru, Vojvodinských Slovákov, obce Stará a samého spolku hrdinu Janka Čmeríka. Tiež eh, vlastne festival podporuje predovšetkým stredisko pre kultúru našej zo na, so Starej Pazoviť. Eh, môžeme povedať, že bude zapojený aj MUP, aj Haštická služba, aj Dom zdravia, aj základná škola, aj cirkevný zbor. Takže proste je to eh, veľký počet ľudí, ktorí ktorí pracuje na tom, že by ten festival vlastne prehliadka eh, eh, bola taká aká by mala byť vlastne aspoň ako, ako pokrajinská prehliadka, ktorú máme začiatkom roka. To nie je poprvýkrát, že máme divadelný Vavrin v Pazove. Vlastne prehliadky, skôr, skôrky, nemali tento názov divadelný Vavrin. Tak to je všetko asi už ustalené. Dlho rokov je vlastne za nami. Za, na, za nami hovorím ako pazovčanmi. Práve tak, práve tak. No, no ibaže teraz, že, že podľa nových zmluv divadelný Vavrin je vlastne v starej Pazove aj vždy je, každý rok je v Starej Pazove, iba keď nejaké mesto má nejaký jubilej alebo proste potrebu, že by odišlo do ich mesta, ako čo v Lani bolo v Kovačici, keď oslavovali 100 rokov divadla, tak proste v Lani bol v Kovačici, ináč do budúca stále bude v Starej Pazove. Aká je tohtoročná slovenská produkcia, keď ide o divadla? Môžem povedať, že som spokojnejší, ako čo sme, čo sme čakali na samom začiatku. Je to menej predstavení, ako čo bolo v 2013. v Starej Pazove. Máme 10 10 závodiacich a jedné hostujúce predstavenie. Možno, že dá sa vidieť, že, že menšie mesta nemali či možnosti, či proste volie, že, že, že by robili na predstaveniach, ale tieto už, už predstavenia aj, aj mesta, na ktoré sme si zvykli, že, že prichádzajú kvalitnejšie predstavenia, sú tu všetky. Nech napočítame, um, začína sa to v piatok, teda 6. novembra. Práve tak, 6. novembra o 19.30, ja si to vezmem prečítať. O 19.30 bude slávnostne otvorená prehliadka a už o 20.00 bude Združenie občanov kolektív kreatívnych amatérov Kokram, Kovačica a divadlo VHV Scéna v Kovačici pri Dome kultúry 3. októbra s predstavením Tri letušky v Paríži v režii Danky Tomanovej. 7. budeme mať Ochotnícke divadlo kultúrneho centra Kisač. Sladká 50. v režii Jána Privízera. V nedeľu predstavenie budeme mať dve predstavenia. Najprv o 18. hodine Ochotnícke divadlo Janka Čemana z pivnici. Reží Janka, Janka Kmečka, predstavenie Dokonalá analýza v podaní Papagája. A na konci vlastne už o 20. nová scéna pri Dome kultúry Michala Babinku z Padiny. Predstavenie je Čo? v režii Pavela Brezníka. V pondelok v obecenstvu sa predstaví divadlové z Barského Petrovca s predstavením Hore nohami a v režii Hane Tančíkovej. V útorok budeme mať Slovenské kultúrne centrum Pavla Jozefa Šafaríka z Nového sadu s hurbanovou témou Naša, Rastislav Zornian v režii. V stredu budeme mať voľný deň, z ohľadom, že, že máme priestoru, že by sme si trošku aj zdýchli, tak v streda bude ten voľný deň a pokračujeme štvrtok, keď sa uskutoční vlastne predpremiéra nášho slovenského divadla VHV zo Starej Pazove pri skúsu hrdinu Janka Čmelíka. Ide o novú predlohu tentokrát Miroslava Baka a, a mňa, vlastne Miroslava Kožíka v režii mojej predstavenia Ad Infinitum. Potom piatok máme ochotnícke divadlo Michala Benku, Úču, prikus Štefany Klalič. Hrubíková predloha, Biko sa pustil v režii Márii Parnickej a v sobotu znovu budeme mať dve predstavenia, obi dve z Vojlovici. Uh, už jedno predstavenie mali príležitosť vidieť Pazovčania na trikrát. Zde ide o predlohu Čarodieník z krajiny oz v režii Terezy Weberovej-Oravcovej. Vtedy im na trikrát porota poradila, že, proste, že by sa prihlásili na dospelú tvorbu, zohľadom, so že je tak predstavenie ako že miešaného typu. Tak budeme ich mať znovu v Starej Pazove a na konci znamená Slovensko kultúrno, kultúrno svetový spolok Detvan, Vojlovica, Pánčevo, predstavenie policajci v režii vládanie Cvijanovičovej. A na sam záver znamená v nedeľu budeme mať udelenie cien o 20. a o 20. a hostujúce predstavenie Slovenského vojvodinského divadla z Batského Petrovca, čaju pána senátora v režii Richarda, Richarda Sanitru. A ah, tam hrajú aj dvaja starofazovšania. Práve Tak. tak. Vítame, vítame obecenstvo na, na, na tieto prehliadky a aj na tomto predstavení. No, keď ide o obecenstvo, ako to bude so vstupenkami? No, ako aj doteraz, čo bolo na, na vavrine vchod voľný, znamená, sa, neplatia sa vstupenky. Vítame každého, každého milovníka divadla, že by sa nám pripojila a na ten spôsob, sme, že by sme zbohatli túto našu prehliadku. Budú nejaké sprievodné manifestácie? Budeme mať sprievodné manifestácie. Znamená, počas celej prehliadky budeme mať nainštalované dve výstavy. Jednu, jednu výstavu pripravili naše ženy zo Združenia pazovských žien. Vlastne je to etno výstava, ktorá bude nainštalovaná v miestnostiach skúsu hrdinu Janka Čmelíka. A druhá bude predsiení divadelnej sieni. Sú to olejo malby portréty známych osobností Slovákov na dolnej zemi, ktorú nám vypožičal toto to, to, príležitosť Ústav pre kultúru bojovotinských Slovákov. Ide o výstavu, ktorá bola nedávno, pred mesiacom asi otvorená. Áno, otvorená v Novom Sade, teraz je už v Starej Pazove. Tešíme sa tomu, že, že máme tu príležitosť také olejo mal by vidieť. Je to niečo veľmi kvalitné a verím, že každý, kto príde, si tu bude mať možnosť vidieť s tým, že znamená aj k tomu Stará Pazova, vlastne Slovenský kultúrno-americký spolok, pridá dve svoje, dva, dva portréty, ktoré má. Je to Ferdo Chláčik a, a Michal Filip. Takže budeme mať 14 olejov olejo malieb. E, to sa otvorí, vlastne bude počas celej prehliadky, ale, ale otváranie bude v nedelu, 8. o 19. hodine keďže aj Slovenské vydavateľské centrum urobí prezentáciu nových, nových vydaní, ktoré mali tohto roku o vydaniach Slovenského vydavateľského centra budeme hovoriť aj v našom vysielaní dnes v pokračovaní. No a ešte trochu o prehliadke, teda, ktorá štartuje toho 6. novembra v Starej Pazove. E, 10 predstavení, verím, že už je skompletovaná aj odborná porota, lebo prehliadka je na to, aj aby sme mali pôžitok z divadla, ale aj aby sme videli, kde sa nachádzame, ako sme robili a predsa, aby sa tí, čo boli najúspešnejšie nejako je odmenili. Samozrejme, že, že, že je to aj, že by sa ocenili, ale myslím si, že na, na slovenskej prehliadky v takomto type, ktorý funguje tak, že proste nemáme selekciu, ale každá, slovenská osada, ktorá urobí predstavenie, má možnosť prísť na, na, divadelný Vavrin. Myslím, že je najdôležitejšie, že by tá odborná porota uh, poradila, ako, ako, robiť predstavenia, ukázať im na, na, na tie dobré veci, na chyby, kde by mali zmeniť. A myslím, že je to vlastne najdôležitejšia vec, pre každého ochotníka Slováka na tomnej zemi. Myslím, že tohto roku máme možno, že aj najodbornejšiu odbornú porotu. Vlastne budú v porote Jan Makan, Miroslav Fabri a pán Miroslav Benka zo Starej Pazovi. Teda dvaja režiséri a dva jeden herec. A herec. Môžeme povedať, že naši slovenský najskúsenejší, her her najskúsenejší herec aj najskúsenejší režiséri tak myslím, že to bude e, dobrá porota, kvalitná a verím, že že budú mať čo povedať a aj čo vidíte od o týchto predstavení. Znamená to, že budú aj rozhovory po predstavení? E, práve tak, rozhovory a vedúci rozhovorov bude viesť e, Zdenko Kožik. E, Sa chystá možno nejaký buletin alebo niečo, čo zostane e, natrvalo v histórii divadla vôbec na sam, dolnej sam, zemi? Samozrejme, práve dnes sme sme už dali dotlaču. Na starosti to mal Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, takže veríme, že to bude i tento rok niečo také vzácne, ktoré, ktoré sa zachová. Týraž budeme mať 200 kusov, takže nebude baš pre každého diváka, nebude sa deliť, ale budú, každý súbor bude dostávať, odmenení budú to dostávať a je to niečo, čo im zostane na pamäť som sa všetko opýtala, alebo ešte niečo máme povedať e, o tom otvorení, či to bude nejako divadelne, spektakulárne, alebo ako ste si predstavili vôbec organizátori, teda samotné otvorenie prehliadky starej Pazove. E, organizátori si zväčša na veky, e, si, si, si rozmýšľajú na to, že to bude veľké otvorenie, že to bude niečo umelecký, s umeleckým zážitkom. No žiaľ Bohu, tohto roku máme oveľa menej finanč finančných prostriedkov ako, ako rokami predtým. Tak proste myslím, že bude také skromnejšie, priliehavejšie takej celej situácii v kultúre, ktorú máme. A viac sa pobavíme tým, že by proste ten, ten buletin, že by proste všetko to zostalo také kvalitnejšie a vlastne ten otvárací program bude taký skromnejší. Deľom sa prečíta, nahlásime, čo máme, ako máme povoláme hosti, že by sa prihovorili a už začneme s prvým predstavením. A prvé predstavenie? Prvé predstavenie znamená, ešte raz povieme, o 19.30 slavnostne otváranie a o 20.00 bude divadlo VHV a Kokram z Kovačici, tri letušky v Paríži v režii Danky Tomanovej. Teda je to začiatok 46. prehliadky Slovenskej ochotníckej divadelnej tvorby v Srbsku divadelný Vavrin 2015. Veľmi pekne ďakujem za účasť v našom programe. Ďakujem. Čiže v našej relácii, ktorú teraz pokračujeme tiež s kultúrou, ale venujeme sa folklóru. V Starej Pazove pred týždňom bolo viac ako 100 detí na javisku, keď sa uskutočnil výročný koncert slovenských detských skupín spolku Janka Čmelíka. Boli tu aj ich hostia. Ak ste náhodou na tomto koncerte neboli, tak pozrime si zábery. Začalo sa to s tancami na Polianie v podaní najmlačej skupiny spolku Janka Čbelíka a potom sa na javisku vyzvrtali aj ďalšie dve detské skupiny tohto spolku, ako aj ich hostia zo Šídu a z Novej Pazovy. Asi 150 detí na jednom mieste v plnej kráse ľudového obleku, ale zvlášť so svojou úprimnosťou, s ktorou si na javisku zatancovali, dotkli sa každého diváka. Aj ich choreografku. No takto by povedala, že naozaj som veľmi spokojná, ako deti otančili, ako, ako organizácia všetko dopadla. Je pravda, že to bol veľký taký ako kúsok roboty za nami, ale keď, sa, keď si tak pomyslím, že celý rok pracujeme, že my nepracujeme ako školský rok iba od septembra a do mája alebo polovice júna, ale my pracujeme od e, nového roku do nového roku. My nemáme ani letné prázdniny, ani nič a celý rok máme nejaké e, tie závodenia, e, nástupy, deti sú vždy tu, ja som s nimi. Možno je to aj dobre, možno e, im to aj zinde do toho srdiečka a budú celý život mať rád túto našu slovenskú pieseň slovenský tanec, čo mi je cieľom a čo by som chcela, aby zachovali naše budúce pokolenia. Okrem pazovského tancu v pazovskom spolku sa pestuje aj slovenská ľudová pieseň a tu ako solisti zaspievali Annabela Stošičová a Mária Bzovská, tiež dvaja účastníci tohto ročného festivalu rozpievané klenoty v Kovačici, Andrea Opavská a Andrej Filko. Nemôžu opísať, ako bolo pekné. Mal <laughs> si trému, či nie? Nie. Čo si to spieval? E Kršmarika aj Dunaju. Povedz mi, kto ťa učil spievať? S kým si pracoval, pripravoval si sa pre toto vystúpenie? E, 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 Četá rúžana. E, Červenská... Pači sa ti spievať? Áno, veľmi. A čo robíš vôbec, ako bolo na večierku? Ako ostatní vystupovali, tancovali? Veľmi pekne. vhodili to, to trio, ktoré mi bolo naozaj na slovensku pravou rukou, lebo tam sme dali 45 minútov, isto ste najstaršou skupinou program a oni boli a pomedzi tie choreografie ako okrasov takže myslím si, že všetko to, čo bolo dôležité, čo bolo naozaj tak e, e, celý rok premietané, že všetko to sa dnes večer uskutočnilo. Katarína Gubičková, koľko rokov si už vo folklore? Ja som vo folklore asi 4 roky. Tak potom už máš skúsenosti, vieš, ako je to na javisku a povedz mi, čo ťa to drží vlastne tu? Držím ma toto, že rada tancujem, spievam. Rada je takto, keď, ma, keď je ľudová piesne, keď sa aj tak. Chceš sa aj do kroju obliekať? Áno. A ako je to s tými skúškami chodiť, koľko vlastne často máte, či je ťažko niekedy? Ťažko um, je, keď robíme novú choreografiu, ale už sme si zvykli. To znamená, že budeš aj naďalej tancovať? Áno. A čo je to vlastne, by si vedela vyrozprávať také pekné vo folklóre? Možno si niekde cestovala už vďaka účasti vo folklóre. Um, ako tam som bol v septembri som bola na Slovensku a aj tam sme sa pekne i previedli a aj e, sme zaznámili s veľa kamarátmi. Aj po Srbsku sme niekde boli, cestovali s kamarátmi, kamarátili sme sa aj... To je <glie> veľká radosť, keď tancujeme. Okrem domacih, troh djeckijih skupin, vistupilja i hosćija. Jedna skupina spolku Jednota Zošidu, a dve najmlačije z Novopazovskeho spolku Mladost. Smatram da treba da radimo na tome i ne samo ove mlađe grupice, nego i stariji ansambli. Mislim da je to nešto što smo već godinama uh, gajili i od uvek smo igrali zajedno i mislim da je to nešto što treba da nastavimo na, na ovoj našoj teritoriji, općine Stara fazi. Ja sam Liljana Stikić, igrala se Delije i Moravac. Pa igrali sme ju v Sava, Sava Centru a on je igramo Budigramov. Sme poctení pozvaním na tento koncert a, so choreografkňou pani Ruženou Červenskou. Už dlho spolupracujeme. Podľa toho, ako sa ja pamätám, je to viac ako 30 rokov, ako sa pani Ružena Červenská aj naša choreografka. samo zraje menjevi uspeh i odmeni, početne diplomi, pracuje tak s mlačov folklornov skupinou ako i s dospelimi. A ke su dojmi s tohto dnešnjeho večerka, koliko se će vas podarilo pozerać? Hlavnje sam bila za oponov, a, pozvani sme ako na viročni koncert a, vaše djetske folklorne skupini, E, naozaj dojali ma tieto slova na záver. E, myslím, že pani Červenská ozajstná, ozajstná legenda, keď poviem, lebo e, dlho pracuje v Starej Pazove, ale myslím, že mnohí ani nevedia o tej jej práce, napríklad v Šíde, v Slamkalmenských vinohradoch, teda tú svoju prácu rozprodila a všade, všade úspešne pracuje. Spokojná som veľmi s hostiami. Prišli mi z Novej Pazovi veľmi vzácni hostia, lebo som ich niekoľkokrát volala a nemali sme voľa, ako nemohli mi prísť. Dnes mi prišli s tými najmenšími, najsladšími deťmi, najmladšou skupinou, aj tou mladšou akože skupinou, lebo oni majú štyri. Dve išli do zahraničia, no dve sa zjavili u nás. A tak krásne okrášlili s tými srbskými tancami tento večerok, lebo mali baš srbsko. Takže som veľmi spokojná s ich výberom, ale ja ich už aj poznám, lebo sa stretávame na závodeniach, že aj oni mi boli tu. Bol mi tu šít, ktorý mi je pri srdci, chcem ho, prišli mi, tu sú, nech sú s nami každý rok spolu. A chcela by ešte povedať niečo že naozaj je to zaujímavé. Celý rok sa závodíme. Tieto naše deti z nášho kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Všetky tri skupiny boli na pokrajinskom závodení. Všetky tri skupiny dosiahli vrchol. A bola by, veľ, bola by veľká škoda, ale bolo by to hriech, keď by sme nemali takýto, ako by povedala, prehľadný večierok, celoročnej činnosti. Sobotnejším večierkom choreografka Ružena Červenská oslávila 58 rokov choreografskej práce a program sa skončil spoločnou piesňou všetkých účastníkov. Bol to pre mnohých najkrajší obraz, ktorý zostáva v spomínkach. okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatkom a kmeninám. Medius. Stredisko dobrého nákupu. Tento týždeň bol v znamení Belehradského veľtrhu kníh, na ktorom sa predstavilo aj Slovenské vydavateľské centrum. Ide vlastne o to, že Slovenské vydavateľské centrum píše taký pekný rekord. Vyšli až štyri nové vydania. Medzi tými aj jeden preklad do Srbčiny, ktorý urobil Martin Prebudila, náš kolega spisovač, spisovateľ, preto ho vítam v štúdiu. Vítaj, Martin. Ďakujem. Teda máme štyri nové knihy, ktoré vydalo Slovenské vydavačské centrum. Múdrosť jesenného lístia je vlastne poézia. Je to preložená poézia zo Slovenčiny do Srbčiny, teda známeho popredného slovenského básnika Jaroslava Rezníka, ktorý je súčasne na dôchodku, čestný podpredseda spolku spisovateľov Slovenska. Ináč dlho rokov bol aj predsedom tohto Slovenského združenia spisovateľov. Nie náhodou Jaroslav Rezník patrí do tej plejády spisovateľov a básnikov, ktorí boli aj zakazovaní po roku 1968, neskôršie bol na voľnej nohe, vrátil sa po roku 1989 znovu do literárneho života na Slovensku a dodnes je 74 ročný, starý, staré prítomný a staré mladý svojou vitalitou a svojou dobrou naturou. Práve hneď, možno povedať na začiatku vetrhu, vy ste mali vlastne aj promociu tejto knihy, tak? No to bolo už pondelok, ak vieme, že knižný vetr bol otvorený v nedeľu večer, my sme už v pondelok popoludní prezentovali túto knižku v hale, tzv. hala Borislava Pekica, ktorá je prestížnou halou, teda prostredím, kde sa prezentujú knihy. Mali sme čest, že predtým bola otvorená výstava ilustrácií tzv. Bibiana, dve hodiny predtým, na výstavisku Bratislavské Bibliány, ktorú otvorila pani veľvyslankyňa Slovenskej republiky v Srbsku Dagmar Repčeková. A bol tu prítomný aj riaditeľ Bibliány Peter Tvrdoň so svojimi spolupracovníkmi. Takže aj oni spolu so študentami Slovakistiky zberia radu, poctili a zaplnili tú sieň, kde sa prezentovala kniha. Tiež ďal, ďalšia podsta prišla vlastne zo Združenia spisovateľov Srbska, keď sa pri uh, samej prezentácii uh, objavil aj, uh, a aktívne zobral účasť aj predseda Združenia spisovateľov Srbska, pán Radomír Andrič, s ktorým máme už dva roky dobrú spoluprácu a Práve Slovenské vydavateľské centrum z Bárskeho Petrovca je istým sprostredkovateľom, takým malým mostíkom alebo veľkým mostom medzi Bratislavom a Bedehradom. Táto knižka je vlastne spoločné vydanie Slovenského vydavateľského centra a Združenia spisovateľov Srbska a veríme, že sa v tomto bude pokračovať. Zdá sa mi, že poslednú dobu ako si oveľa je viac na radosť čitateľov tak srbských ako aj slovenských tých prekladov srbsko-slovenských. Práve je to produktom alebo výplodom dvojročnej aktívnej spolupráce medzi uvedenými združeniami Bratislava a Veriaradze. Dohoda bola podpísaná pred dvoma rokmi 7 v francúzskej sedem v Beliarade a odtedy boli aj, aj bilaterálne výmeny spolupráce. Znamená, začiatkom júla tohto roku pán Andrič so svojimi spolupracovníkmi pobudol v Bratislave na trojštvorňovom pobyte, kde urobili spoločné ďalšie plány a O krátky čas, začiatkom septembra, v Berehrade v rámci 52. Berehradských medzinárodných stretnutí, stretnutí básnikov vrátil návštevu pán Miroslav Bierik, predseda Spolku slovenských spisovateľov, ktorý, ktorému sa dostalo najvyššie uznanie Združenia spisovateľov Srbska a to je Charta Moravie, ktorá mu bola udelená a Mrčajevcia, kde je veľká skala, na tej skale boli vyrité mena nositeľov, Dragan Stanis, Arias Ivan Negrišorac, aktuálny predseda Maťce Srbskej v Novom Sade a Miroslav Bierik, boli nositeľia tohto vysokého uznania. O necelý mesiac, teda polovicou tohto mesiaca, 13. a 14. v Smedereve, prebiela 46. Smederevská básnická jeseň, ktorá tiež uznaň, má najvyššie uznanie tzv. Zlatý kľúč Smedereva. A tento raz sa to dostalo nášmu známemu srbskému básnikovi a akademikovi Mateovi Bečkovičovi. Treba v tomto kontexte pripomenúť, že v roku 90. minulom storočí, teda presne pred 25 rokmi, toto vysoké uznanie Zlatý kľúč Smedereva sa dostal známemu slovenskému žiaružnebojemu Bardovi, Básnikovi, Milanovi Rufusovi. E, tentoraz vďaka nášmu spoluobčanovi a kamarátovi Mirosovi Demákovi e, sa podarilo zo, zozbierať skupinu ďalších dvoch vynikajúcich slovenských e, básnikov a predovšetkým pani Dana Podracka, a, ktorej e, sme spoločne e, zo, z, organizátorom z festivalu Smederevské jeseň vydali uh, vzácnu dvojazykovú, tiež uh, zbierku básni uh, Autoportrét s prokrustrovým lôžkom, ktorá bola tiež vysoko ocenená na samom festivale. Ďalším básnikom bol Erik Ondrejčka, ktorý patrí do mladšej, teda strednej slovenskej básnickej generácie, ale zase ktorý zapôsobil svojou poéziou na samom festivale. Te da su to tije takve tri pekne udalosti, uh, ktore možno pogledati... Tri krasne udalosti za tri mesjace. Za tri mesjace, uh, ktore vlastne poznašili tije to jesene dnji. Uh, keć iđe o nejake podobne podujači, a stretnući, a ščitači, ali mi uh, v následovnom období a zvlášť keď ide o nové vydanie Slovenského vydavateľského centra, musím sa ťa ako aj prekladateľa tejto knihy opýtať, že bude to dostupné čitateľom Starej Pazove, či možno plánujete nejaké promocie práve aj tu na... No ako každý rok, tak aj v tomto roku čakáme, teraz je jeseň, a čakáme, a, aby sa skončil zber kukurice, repy a, a prichádza zima s knihou. V rámci toho podujatia, už tradičného podujatia, aj v starej Pazove budú samozrejme prezentované najnovšie tohto ročné vydania Slovenského vydovateľského centra. Chcem povedať, že týmto sa celá táto akcia nekončí. Už o takých 10-12 dní v Bratislave sa začína. A knižný vej trh, je to trošku menší ako Berehradský, ale už tiež tradičný, to je stúčný 26. poradí a trvá od 5. Do, do 10. novembra, teda o krátku chvíľu a tam zase predstavíme tam bude predstavená zase táto knižná produkcia Slovenského vydavateľského centra, ako aj našich bratov, kolegov z Rumunského nadlaku, z Budapešti, teda Slováci zo zahraničia. A takým prekvapením je zase do, zo Srbčiny urobený výber a doslovenčný preložený výber básni Dragana Jovanovica Danilova, ktorý patrí medzi súčasných najlepších srbských básnikov. A tá knižka by mala dožiť sa prezentácie premiéry práve na tej bibliotéke v Bratislave 6. 6. novembra. A vlastne veľmi narýchlo už 8. v Starej Pazove v rámci divadelného Vavrinu budeme mať aj stretnutie s knihou. Čiže Prakt, prakticky eh, jedna časť bude už v rámci Vavrina a tá väčšia časť potom eh, sa pousilujeme teda eh, priviesť znovu do nášho prostredia aj spisovateľ zo Slovenska. Tak to bude v rámci podujacia kniha, Zima s knihou. No. Vďaka veľmi pekne za teraz. Verím, že ešte sa stretneme. Budeme mať príležitosť tak sa rozprávať, ako aj čítať tieto knihy, lebo kniha nám je asi veľmi potrebná v poslednú dobu, zdá sa mi. a bi smo se vraćali k tim pravim hodnotam. Knjiha je slanjina. Knjiha je ste... slanjina. Džakam vam i, i <laughs> peknje što Prosim. Podle toga, ako sa 31. oktober alebo noc Bosorijek, čiže Halloween, oslavuje v zapadnih krajinah, staropazovski zakladoškolaci sa rozhodli vlani a tiež v tomto roku urobiť podobnu podobnú party, teda bola to noc Bosorijek, alebo taký maškarni ples, ktorý sme navštivili aj my. Nie je to sviatok z našich končín a predsa sa mu dostáva množstvu pozornosti. Halloween už dávno prekročil hranice a tisne sa do každej krajiny, do ktorej ho pustia. Niektorí ešte stále kričia nie a radšej by ho vymazali z kalendárov. Koniec októbra už aj u nás patrí Halloween. Halloween v doslovnom preklade znamená predvečer všetkých svetých. Oslavujú ho predovšetkým deti oblečené v kostýmoch, ktoré koledujú a navštevujú susedov. Vyparádení do rôznorodých kostýmov, žiaci školy Janka Čmelíka si tento strašidelný večer užili v škole, svetľa pri stlmenom svetle a pri tekviciach, ktoré neodmysliteľne patria k Halovínu. Bolo zaujímavé vidieť, čo dokáže stvárniť detská fantázia. Nasleduje teraz aj naša náboženská časť relácie. 31. október Slovenská evanielická církev oslavuje vlastne ako pamiatku reformácie. A v dňoch týždňa, ktorý je za nami, v Bruseli prebiehala konferencia o migrantoch z církevného aspektu. Tej sa zúčastnil aj staropazovský pán Farar Igor Feldy. Tak sú to dve témy, ktorým sa venujeme v pokračovaní nášho vysielania. Na Európskej konferencii cirkvi, ktorá sa konala v Bruseli, ako jediný predstaviteľ zo Srbska, zúčastnil sa staropazovský pán Farar Igor Feldi práve o tom, čo bola hlavná téma tejto konferencie, ktorej sa zúčastnilo koľko vlastne predstaviteľov cirkvi. Zúčastnilo sa asi 30 predstaviteľov cirkvi a nie iba cirkvi, ale aj všelijakých organizácií, ktoré pôsobia pri církvi a dokonca aj jednotlivcov, ktorí sa snažia pomôcť pre, pre, pre lepší život vôbec občanov Európy. Ináč to bolo síce aj zo so e, svet tejto Európskej konferencie církvy, ale je to vlastne jedno hnutie európske, na ktoré ja už chodím niekoľko rokov, volá sa, že COAL, čo je skrátka, e, že Church for Action and Labor, teda, e, snažíme sa tam bojovať pre lepšie postavenie e, ľudí, ktorí pracujú. Teda, predovšetkým robotníkov a potom vôbec podmienky života ako takého, napríklad, že by bolo stanovené, že nedeľu je oddychový deň, že by e, ľudia si mohli oddychnúť po práci a také vôbec všetky aktuálne témy, ktoré sa týkajú lepšieho života ľudí. No a tohto roku e, bola téma migranti. Úprimne hovoriac, keď som cestoval, aj chystal sa, aj pozeral program, tak som očakával, že budeme tam hovoriť iba o imigrantoch alebo migrantoch, ktorí prichádzajú z Blízkeho východu, zo Sýrie a z iných krajín. Ale na moje prekvapenie, bolo aj o tom reč, ale väčšina konferencie bola vlastne o migrantoch v rámci Európskej únie, alebo aj vôbec Európy, aj z tých krajín, ktoré ešte nie sú členmi, členkami Európskej únie. Teda aj sám som sa naučil, že ten termín migranti nie je iba týkajúci sa nejakých úprchlíkov, ale že on zahrňa dokonca aj študentov, ktorí majú trvalý pobyt na jednom mieste a študujú napríklad v inom meste. To sa týka aj robotníkov, ktorí cestujú do, do iného mesta za prácou e, a vôbec ľudí, ktorí či, dočasne idú za prácou, možno sezónovou, z, z jednej krajiny únie do druhej krajiny. Teda všetkých migrantov, aj v tomto zmysle, aj tých úprchlíkov, ktorí už prišli do Európy, e, je iba okolo 3% populácie Európy teda tá téma migrantov, tých úprchlíkov, ktorí vo tisícoch, možno aj 10 tisíc denne, prechádzajú cez Srbsko, nejak tam v Európe ani nie je nejaká alarmantná, ako sa nám tu názdá. Oni proste sú na to prichystaní, oni to ako keď by ledvi čakali, lebo potrebujú robotníkov. Tvrdia, že to sú zväčša mladší ľudia, mnohí z nich hovoria cudzie jazyky, mnohí sú z nich vzdelaní a aj církvy sa najmä tu angažujú, najviac v Nemecku, Švédsku, Fínsku a tých luteránskych krajinách, ale aj iných katolických, kde je dominantná. Oni normálne organizujú, majú im hlásiť, hlásia im, že koľko rodín príde, koľko, kde budú ubytovaní, chystajú už pre nich aj ročné, niekoľko rokov trvajúce kurzy jazyka, zdokonaľovania v oblastiach práce, ktorú potrebujú a proste berú to Téma dokonca bola, že požehnanie alebo bremeno, či sú migranti, berú to ako požehnanie. Trošku sme načrtli aj tému najmä naši grécky, pravoslavní kolegovia, že ale to je aj iná kultúra, aj iná religia, či nie budú tam aj nejakí možno problematickí ľudia, teda nejaké teroristické, neviem čo. Ale proste áno, počítajú s tým, že môžu sa aj takí infiltrovať, ale v podstate my ako kresťania a Európa ako taká kresťanská, ktorá má vo svojich zásadoch voľný pohyb, to je jeden stés z, je z Európskej únie, proste víta všetkých, ktorí idú za lepším životom a strašne veľa z nových členských krajín, okrem týchto uprchlíkov, prechádzajú do, do západnej Európy, teda z Chorvátska, neviem, z týchto krajín Bulharska, Rumúnska. Ale nie až v takej miere, ako možno sa očakávalo. Teda hovorili sme o tom, že by sa rovnaký rozvoj, aby sme vplývali na to, aby napríklad aj týchto nových krajinách, či už kandidátskych, ako je Srbsko, alebo Chorvátsko, Bulharsko, Rumunsko a takých chudobnejších porovnaní s, so západnými krajinami Európskej únie, že by sa urobili podmienky, že by ľudia nemuseli odísť. Lebo čo sa stáva? E, strašne veľa, až 20 tisíc, či ako len... Myslím, že je to štatistika pre Bulharsko. Deti zostáva bez rodičov. E, Rodičia idú za prácou a deti ostanú v tej krajine. Niekedy ich vidia, prídu, čo ja viem, ale je to strašné proste vyrastať a celé detstvo prežiť be, bez svojich rodičov. A nie len tie, aj ďalšie iné problémy sa tu objavujú, takže plývame ako cirkvi na to, že by tu, kde, kde sú ľudia, že, že by sa urobili lepšie podmienky života, že by investori prišli. Potom sme normálne hovorili o tom, keď príde investor napríklad do Srbska a potom sa správa ako gotrokom k tým ľuďom, neviem, neplatí tak, ako platí v západnej Európe ani, ani približne, ale dokonca aj pod nejakej, nejakej strednej, stredného príjmy. Prí, tak proste, že nie len investori, ale aj za akých podmienok že by to bolo naozaj hodné človeka aj, aj tí investori, keď prídu aj podobné veci. Teda bolo veľa tém, o ktorých sme hovorili, boli sme aj v oficiálnych inštitúciách Európskej únie, v tých budovách, tento raz sme neboli v Európskom parlamente, ale v inštitúcii pre sociálne zabezpečenie, alebo ak sa to presne volá, hovoril ku nám oficiálny reprezentant Holandska, ktorý, Holandsko je ďalšia krajina, ktorá bude predsedať 6 mesiacov, ak som si dobre zapamätal, Európskou úniou, tak hovoril, čo sú ich priority, boj proti chudoby a, a podmienky pre, pre, sociálne zapojenie všetkých ľudí do, do, občianskej spoločnosti. Teda také sú zvláštne dojmy, že, že som bol prekvapený, že Európa proste víta týchto utečencov. A, a, tak optimisticky sa na to pozera. Taký je môj nejaký dojem. sú to vlastne nejaké uzávery, alebo sa iba tie témy nastolili, alebo sa niečo konkrétne uzavrelo a rozhodlo, že ako buď pomôcť, povedzme si. No, zmysel tohto, toto je akoby taká lobistická skupina, ten kol, ale urobená z cirkevných ľudí, ináč my reprezentujeme väčšinu kresťanov v Európe, teda KEK, alebo Konferencia Európskych církví, ktorá je spoluorganizátorom tejto konferencie, má asi 120 členských církví, kde patria tak povedia všetky protestantské Európe, a to je strašne veľa, a plus právoslávne všetky církvy. Katolíci sú ako pozorovateľi, lebo oni majú svoje ďalšie organizácie. E, takže my sme ako hlas národa, svedomia, okrem mnohých ďalších. Viete, Európska únia je demokraticky usporiadaná a každý, kto sa na nejaký spôsob organizuje, môže mať svojho reprezentanta. Bo som prekvapený, že aj, neviem, rumúnska pravoslavná církev normálne má svoju, svoju svoju kanceláriu, reprezentantov, ak čujeme, že Vojvodina má, neviem čo, každé mesto v podstate môže si organizovať, predpokladám, ak je schopné. No tak aj církvy majú takú veľkú reprezentáciu a pôsobíme znamená naše tie uzávery, z toho sa urobí jedno ako vyhlásenie a tu ide potom na komisiu Európsku, ide na ďalšie európske inštitúcie a berie sa do úvahy, keď sa krejruje európska politika. Táto konferencia trvala 3 dní, koľko bolo času aj na nejaké voľné aktivity, nejaké osobné dojmy, ktoré prinášate si z Bruselu? No, dobre bolo to, že okrem toho, že sme boli tak trošku mimo samého centra Bruselu, kde sme napokoj mohli pracovať na konferencii. Mali sme teda jeden deň aj v samotnom Bruseli, v centre, ako som spomínal, v tom sociálnom centre Európskej únie. A v rámci toho a potom ešte bol nejaký voľný čas, kvôli letu, ktorý nemohol byť ten deň, keď, keď sa konferencia skončila, ale zajtra deň, že som mohol trošku byť aj v meste Bruselu. Môžem vám povedať, že, že je to pekný taký pocit, keď vidíte naozaj všelijakých ľudí z rôznych krajín, počujete všelijaké jazyky, vidíte, že sú to nielen ľudia z Európy, ale aj z Ázie, aj z Afriky, ale žijú v harmónii, žijú v zhode, proste v kultúre je na, na vysokej úrovni, by som povedal. Trošku negatívne na mňa zapôsobilo to, že tie európske budovy najdôležitejšie sú nejak umiestnené v centre Brusela a jedna popri druhej. Skoro že ani priestoru pre nejaké tieto zelené plochy, teda to nejak veľmi veľa budov na jednom mieste a aj, aj veľa je teda aj autov, aj všeličoho. Trošku mám iný dojem ako napríklad, keď porovnám s Washingtonom DC, hlavným mestom USA, kde je to všetko také rozsiahnuté. Na jednej strane je, neviem, ten Senát, na druhej strane bieli, Don, tam je tam a medzi priestor, park, neviem čo, všetko. Tu je tak všetko na jednom mieste, také zbité až. reku Európa mohla trošku <laughs> krajšie si to usporiadať. Ale z druhej strany potom som objavil, že parlament z druhej strany nie je až také, ale je krásny park a v tom parku sa hralo asi 100-200 detí, lebo očividne je tam nedaleko aj nejaká škola. Tak tu máte ohromnú budovu Európskeho parlamentu a pred ňou je ohromný park, kde, kde sa hrajú deti. To je taký, taký, pekný pocit, by som povedal. Teda, čo ešte? Všade sa hovorí po francúzsky, trošku aj holandsky, teda aspoň nárečie, ale francúzsky dominuje, tak mi strašne bolo nepríjemne a ľúto, že nehovorím po francúzsky, iba nejaké frázy. Takže som si uvedomil, že koľko je dôležitý ten jazyk vlastne v hlavnom meste Európy v Brusele, francúzština okrem týchto ostatných jazykov. Teda sú to tie dojmy a len záverom ešte táto konferencia teda sa koná každoročne na nejaké iné témy. Áno. Áno, presne tak, znamená, ktoré sú aktuálne témy, vtedy to preberáme a snažíme sa byť ako takým e, hlasom cirkvi, či už povzbudzujúcim alebo aj varovným. Pre, pre spoločnosť, spoločenstvo európskych národov, vôbec aj pre Európu, v ktorej žijeme. Vidíte, zavolali aj nás, ktorí nie sme ešte ako samotná krajina, nie je členom Európskej únii ale len na tej ceste, ale geograficky patríme aj kultúrne, aj kto vie, ako sociologicky do, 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 do Európy. Teda... E počúvali aj náš hlas. Ja som veľmi zdôrazňoval, že, že je to veľmi ťažké, že až, až strach máme, proste toľko ľudí prejde denne, že treba, aby pomohli tie západné bohačie krajiny. Aj vieme, že aj církev, aj teraz naša církev, aj náš církevný zbor dokonca pomáhal cez second hand oblek. Sme zaslali cez Červený kríž na tie hranice, kde si mohli prevzať ekumenická humanitárna organizácia. Eh, už dostala si nejaké finančné zdroje, aby mohla tiež organizovať aj jedlo, pitie a ide zimanie čo bude. Teda sú strašne aktívne, až najaktívnejšie v Európe, čo sa tohto týka. No a bez spoločnej e, spoločného rozprávania a potom organizovania sa aj týchto krajín tu na aj samotnej západnej Európe, myslím si, že, že nezvládneme túto krízu pri týchto rôznych čo ktorí so prichádzajú ale spoločnými sílami, že áno a ukážeme pekný obraz Európy, ktorá by mala byť teda vítajúca všetkých dobrých ľudí Atlet, musíme byť aj múdri na druhej strane, ako Božie slovo hovorí, buďte opatrní ako hady, ale buďte krotkí ako holubice. Teda aj opatrní. Musí byť proste, tí ľudia musia byť dobre. Ako sa to hovorí, skenovaní vidieť, či naozaj ich záujmy sú, sú že utekajú z vojny a ja neviem odkiaľ, z, z tých ťažkých podmienok, alebo sú to možno aj nejaké iné záujmy. Teda v tom smere asi rozmýšľa Európa, aj my spolu s nimi. 31. október sa oslavuje ako pamiatka reformácie. Práve v ten deň v roku 1517 začala sa obnova kresťanskej cirkvy. Vtedy augustínsky mních Martin Luther pribyl 95 tés, ktorými chcel začať verejnú dišputu alebo rozpravu, rozhovor o tom, že či predávanie odpuskov, teda predávanie a odpustenie hriechov na základe peňazí a kupovania tých odpustných lístkov, či to má súvisť s kresťanstvom. Samozrejme, že nemá. E, žiaľ, tá reformácia išla tým smerom, že nenašlo sa tu spoločný jazyk. E, rínska strana alebo rínsko-katolická trvala pres, na tom, ako si to zamysleli. A na druhej strane v celej Európe sa také hnutia začali a najsilnejšie boli v Nemecku, Švajčiarsku, potom Holandsko a celá Škandinávia prešli proste, museli znova akoby obnoviť církev a založiť organizačne, církev je jedna, Kristus ju založil, ale organizačne evanielické alebo protestantské církvy. No, v tomto kontexte dovolte mi, aby som ale niečo prezentoval, čo sa chystá, keďže o niekoľko rokov, o dva roky v podstate už teraz, bude 500 rokov od reformácie, Možno ste si všimli, že aj v Slankamenských vinohradoch sme zasadili strom reformácie a e, bolo rozhodnuté na veľkých konferenciách evanielických, luteránskych, že e, sa budeme venovať ekológii veľmi veľa a že vlastne vo Wittenbergu, kde Luther pribil, tých 95, t, sa urobí jeden ohromný park, kde každá církev evanielická z celého sveta zasadí aspoň jeden strom a ten park je v tvare Luterovej rúže. To sa tá, tu iniciovalo, ale vlastne beží aj po celom svete, kde majú církev nejaké pozemky väčšie a tak ďalej, sa e, vysádzajú v tvare Luterovej rúže nejaké parky, ale aj samotné církvy sadia stromy na ich území. Teda aby sme e, takú, také svedomie boli človečenstvu, že sa musíme starať o prírodu, lebo Pán Boh tú prírodu stvoril a že prírodné resursy, ako sa to hovorí, nesmú byť na predaj. To je jedna z tých reformácií, ako vtedy sa veľmi hovorilo, lebo sa bytosne týkalo ľudí a boli viacej spojení s tým so spasením, že spasenie nie je na predaj. To zostala ako téza, a aj to je pod jeden, že spasenie a väčšiný život tak ďalej nemôžeme ani kúpiť, ani predať, ani nič. Ježiš Kristus nám vydobil to spasenie a vierom v Neho príjmame ako Boží dar. To nás transformuje, aby sme robili dobré skutky a žili v láske. A to je pod jeden. Spasenie je na predaj. Potom prírodné resursy. Teda príroda. Nemôže niekto kúpiť, neviem, more, rieky a tak ďalej. To všetkým ľuďom musí patriť a nesmieme to proste dovoliť. To je to. A tretia veľmi dôležitá vec. My si myslíme, že otroctvo robo po srbsky je minulosť. Ale žiaľ, v dnešnej dobe vo svete globálne pozerajúc, otroctvo je ako nikdy v histórii. Znamená, ľudia sa kupujú, predávajú pre rôzne účely, od, od žoblástva po prostitúciu, po, po, proste, po to zneužívanie pracovníkov, robotníkov je tiež blízke e, tomu niekdajšiemu otrokárskému systému. Teda tretia téza je tá, že ľudia nie sú na predaj teda koľko môžeme, kde môžeme vplývať ako cirkvi, že by sme o tomto hovorili, že by to nebol ako ten, čo sa vraví strom v izbe, že to je tu a nikto si to nevšíma. Takže to sú také tri základné tézy, v ktorých my teraz žijeme a snažíme sa to prezentovať. Spasenie je na predaj, resursy prírodné sú na predaj a ľudia nie sú na predaj. Po 218. krát sme boli s vami. S vami je pre vás. Budeme aj na budúcu nedeliu práve v tomto termíne, keď pripravujeme nové obsahy, veríme na vaše potešenie. Pripomíname, aby ste nezabudli aj na reprízne termíny nášho vysielania v pondelok o 14. a v stredu po 22. hodine. Do nasledovného stretnutia. Majte sa pekne a všetko dobré. Dovidenia.